Trápia vašu firmu vysoké náklady za elektrickú energiu a chcete ich nejako efektívne znížiť nadol? Máme akurát exemplárny príklad, jedná sa o drevovýrobu, je to firma, ktorá produkuje alebo vyrába výrobky z dreva a ich gro bolo ušetriť naozaj vysoké náklady za elektrickú energiu. Za mnou vidíte nainštalovaných 45 fotovoltických modulov a zbytok sa nachádza nainštalovaný na výrobnej hale. V týchto 45 fotovoltických moduloch je aktívnych najmä v doobednejších hodinách. Ako sa slnko postupne presúva na západ, tak pripája aj panely inštalované na výrobnej hale. Práve sa nachádzame v technickej miestnosti. Za mnou vidíte nainštalované 3 fotovoltické meniče. Jedná sa o prémiovú značku Fronius, sú to Rakúšania. Náš zákazník si výlučne žiadal nainštalovať značku Fronius, nakoľko značka Fronius je kompatibilná s značkou Victron Energy, ktorá zabezpečuje hybridné batériové riešenia. Tieto dáta z týchto meničov sa všetky premietajú na portál SolarWeb. Zákazník má k dispozícii na svojom mobilnom telefóne komplet štatistiky a prehľad o aktuálnej výrobe a spotrebe svojej firmy. V prípade, že aj vy by ste si chceli znížiť svoje náklady za elektrickú energiu, určite nás neváhajte kontaktovať a my vám vypracujeme bezplatnú kalkuláciu. Ak sa vám toto video páčilo, neváhajte a kliknite na odber a sledujte ďalšie naše videá.